milí snúbenci, aj vy ste si uvedomili, že nie je dobré človeku o samote. Vy ste túžili po niečom viac. Túžili ste potom, aby vaše dni boli naplnené láskou a radosťou. Aby láska vaše dva životy splietla v jeden. Túžili ste potom, aby ste mali pri sebe niekoho, kto vám bude rozumieť. Kto bude do vášho srdca vlievať chuť do života. S kým budete prežívať dni a chvíle radosti a šťastia. Komu sa otvoríte a s kým budete v živote rátať, že vás podrží, keď budete padať. Kto vás podporí a posilní, keď budete slabnúť. Kto vás poteší a povzbudí, keď budete klesať na mysli. Túžili ste v živote kráčať cestou lásky s niekým, kto bude vášmu srdcu rozumieť. A Pán Boh videl túto vašu túžbu vo vašom srdci a preto vám dal stretnúť sa a spoznať sa. Dal vám príležitosť spoznávať srdce toho druhého a po určitom čase spoločne ste priniesli veľmi vážne a dôležité rozhodnutie. Rozhodnutie, ktoré vás bude sprevádzať celý váš život. Rozhodnutie, že v živote chcete všetko robiť spolu v láske a pre lásku.